No, on natáčal anténu, tak Juraj, počul si, OM4 Adam, to je Jozef. OM4 Adam, Jozef Karol. Prosím ťa pekne, takto pred, report je z Nového Mesta ten, že išlo mu to na tri paličky predtým, medzi začal robiť anténu. A potom mu to kleslo na dvojku a už ledva čítal, takže to bolo o ničom. No alebo proste, asi nebude ze spojeným nič, no tak dohode, kde si ti zatočený v Dubnici, takže tam to chodilo kedysi horšie. No im 4 a tam o to je Jozef. Áno, áno, takže takto, no teraz keď som si ho ja natočil v tomto smere, tak teraz mi nejde vôbec. Ale ako som bol nasmerovaný inde, tak mi to išlo trošku. Teraz som naspäť znova, ako som to mal, tak teraz by mu to mohlo ísť lepšie. Takže keď budeš rád vidieť, tak už si to zapamätáš.